Jaskyňa milovaná, jaskyňa preklínaná. Ja si ťa vážim, ako šperk zdobený zlatom, no ty sa mi odmieňaš chladom a blatom. V dávnych vekoch v tejto oblasti istý pastier pásol stádo oviec. Už dlhšie ho lákal tajomný otvor pod Landrovskou skalou. Jedného dňa nabral odvahu a s lojovou sviecou v ruke sa pustil do podzemného neznáma. No v opojení podzemnou krásou zašiel priďaleko a nevedel nájsť cestu späť. Svieca mu dohorela a on tápajúc v tme, celý doráňaný sa so šťastím dostal von až po niekoľkých dňoch. V malebnom kraji Bielých Karpát, v ťažkých geologicko-tektonických podmienkach bradlového pásma, sa nachádza Landrovská jaskyňa. Jej vchod nájdeme severozápadne od obce Zemianske podhradie v krajinnom celku Bošácke Bradlá. Je najdlhšou jaskyňou Bielých Karpát, ako aj bradlového pásma na Slovensku. V roku 1971 začne Peter Zámečník uvažovať o možnosti prieskumu aj v okolí rodného Zemianskeho podhradia. Keďže každému bola oddávna známa puklina pod Landrovskou skalou, rozhodnutie bolo jasné. Puklina smerujúca pod masív končila neprielezne, avšak vychádzal z nej citeľný prievan. Ale dole, tam som cítil prievan. A hovorím, tak čo, ja som tu sám, ty si vonku, tak dneska aj končíme, to nebudeme tu špekulovať. No, tak sme išli k jeho rodičom, Petrovým, vieš, a hovorím, chlapci, už sme sa tam dostali. Čo? No, a už viem aj, kade by to mohlo pokračovať. Áno. Tak na druhý deň sme aj štartovali. Som vyše roka robil v Čachticách v jaskyne, tak som zavolal Emila Kováčika, ktorý bol náš vedúci, hovorí, poď sa na to pozrieť, ja poznám jednu dieru a podobne, je to ve vápenci a podobne, že či by to sa neuplatilo ako tu začať kopať. Tak boli sme tu vyndení, poobzeral to všetko, to videl, hovorí Chalideska, to sa nedá, ide skúste. No tak sme skúsili a dneska je Landrovská jaskyňa cez 300 metrov vykopaná. Vlastne len vykopaná. A sme ešte posledný pokus urobili, že zmontovali sme alvek. No a pustili sme sa do tej chodby. Vypratali sme ju asi 15 metrov. No ale už roky nepustia. Vlado skončil, Peter skončil. Decentné pohyby. Ja fakticky sám. A keby mladí chlapci občas tu neprišli na brigádu, tak fakticky jaskyňa stojí a začali sme otvárať tú studnu tam. No a takže čo tam, no. Podarí sa ročné 1-2 akcie, studna nádejná, takže aj to sa bude do budúcna musieť nejak riešiť. Priestory stiesnené, materiálne niekde dať, studna nádejná.
Takže to už je viac menej na budúcich generáciách, či čo si sa tam podarí, lebo nie. Ináč tá jaskyňa má teda potenciál, pretože podľa prievanov poznáme, že pokračovanie tu musí byť. Teraz v lete nasáva, je vysušené sú chodby a tam aj 20 metrov odchodu. V zime vyfukuje, je to horný vchod. No ale my už teda, naša generácia skončila tu asi s tým prieskumom. Dá sa povedať 3/4 jaskyne vykopanej. Ale kde to končí, alebo kde to pokračuje teda, to nikto nemôže odhadnúť. No, určite to má pokračovanie, keďže je to intenzívny ten prievan. Teplota celoročné 8 stupňov sa tu udržuje. Takže, no len hovorím, je to, keď sa aj začne, príde sa do nejakých častí, že už není kde s materiálom a tam to končí. Keď sme ju domerali, tak sme prišli na údaj 363 metrov, takže zatiaľ je najdlhšia v Radlovom pásme. No. Predbehli sme aksamitku, teda v dĺžke. Hoci teda priestory aksamitka má daleko inakšie, ale čo sa týka dĺžky, tak je v Radlovom pásme najdlhšia. No. Z čoho ste tu mali najväčšiu radosť? No z toho bieleho kvapla, keď sme ho našli, nie? No, ale však celá tá Sintrová puklina. Aj to tam, aj to je tam, no. Všetko vyzdobené. Pred 2 rokmi sa domapovala, spravil sa s nej článok do spravodaja, uviedol sa údaj o dĺžke, no a už len zostáva, že teda veriť, že po nás niekto sa v toho chytí a bude pokračovať v tom diele. Ináč, boli tu veselé príhody, boli tu horšie príhody. No tam tedy toho Kamila privalilo. No a Peter s Vladom, ty nám tam, ja som bol s Janom, bratom jeho, pod Kamilom, zavalený. Kamil bol privalený. Oni to hore ako odkutávali. My zase dole sme taký blok púšťali, aby to pokleslo, lebo on tam jačal, že je privalený. Jaskyňarstvo je o tom, že je to kamarátstvo. A aj keď je to v ťažkých podmienkách a mokro, blato a tak, ale je to partia ľudí, ktorí sú zanietení a prekonajú všetko. A verím tomu, že aj po nás to tak si chytí do ruky a pôjde to ďalej. Dobre? Výborne. No. Za tí roky, tak sme tu pracovali teda, no postupne sme začali ubúdať. Tak tu sme spravili taký symbolický cintorín, lebo život je taký, že ako aj sa narodíme, aj žijeme, aj robíme, aj umierame a to už máme kolegov, ktorí nás teda opustili a určitú časť života tu s nami strávili, tak sme im takéto tabulky dali porobiť a aspoň tak si ich zachovať. Však treba sa posilniť, nie? Však vydal výkon. Treba sa posilniť teraz. Čomu nám nevadí, ne? Namyslí ten mech, že tu nemáme zabudnúť. To len pekné spapáš. Jaskyňarstvo je o tom pomôcť si. Keď oni prídu k nám pomôcť, prečo my by sme neprišli k ním pomôcť? Je to o tímovej spolupráci. Preto tu máme kolegu, ktorý nám tiež prišiel pomôcť. Celé je to o kolektíve. Nielen o objavoch, ale aj o tom okolí, o tom prostredí a o tej spoločnosti, o tej skupine ľudí, čo pôsobí. Nie proste idem do objavu a na druhý deň proste som tam. A nejaké obrovské ambície alebo ciele tú úlohu nehrajú. Jedna veta je taká, že keď už si starý jaskynár a keby si aj objavil čosi, áno,
tak môžeš len povedať, že škoda, že to prišlo, keď už život prestal dávať, ale začal brať. Toto bol príbeh zo života ľudí, ktorí celý svoj život obetovali objavovaniu jaskyň v Bošáckej doline. Ich odhodlanie poháňala túžba postúpiť ďalej v úžinách pod Landrovskou skalou. Tento dokument opisuje 50-ročnú cestu jaskyniarov k objavu najdlhšej jaskyne v Bradlovom pásme na Slovensku. Na tej pojebanej jaskyne aj 2 životy sú málo. Aby človek čosi dosiahol a bol spokojný. No. Lebo pri jaskynách roky utekajú a nemusí byť nič. To není ako, že turista povie, že vyjdem tam na chopok, no tak vyjdem. No ale pri jaskynách nikdy nevieš, čo ťa čaká. No. Nádej veľká, nemusí byť nič. No. Niekde sa podarí, že ani nečakáš. Takže asi tak je to s jaskynami.